Vítam na dnešnej predobednejšej minútovke všetkých poslucháčov, ktorí zatiaľ poslúchajú, no a môžeme sa na to vrhnúť. Teda ako prvú pesničku začneme Marshmello Alone, čiže od Marshmellowa Alone. Užite si ju. Takže to bolo Marshmello Alone a momentálne podľa mňa by to zaslúžilo aplaus, pretože tu nemáme živých poslucháčov zatiaľ. A tak ako aplaus. Dobre, no. No a čo keby si povedal nejakú tú recenziu. Takže ja som sa rozhodol, že budem teda točiť nejaké tie recenzie na nejaké tie hry a tak ďalej. A povedal som si, že to teraz tak na tých 15 minút, čo sme teda pred obedom, dá sa povedať. Niektorí si myslia, že obeduje, či tak je dobrú chuť, niektorí budú zase až nejako jednej pripadnúť, tak nejako ako my. Každý to má rôzne, rôzne to má spravené. No, každopádne, začne by sme si to spravili recenziu. Hlavne tomto výbuchu hry, a to konkrétne u Watch Dogs 2. Takže hneď po pesničke si dáme recenziu na Watch Dogs 3. Či Ježiš mi hra. Sorry.
Na Watch Dogs 2 si dáme recenziu hneď po pesničke. Je to recenzia na Watch Dogs 2. Po grafickej stránke sa mi tá hra veľmi páči. No a ako to povedať? Príbeh je veľmi zaujímavý, hráte za mladého Markusa, čo je vlastne on je vlastne Afroameričan. No a jeho prezivka je vlastne retro. Vašou prvou úlohou je sa dostať do tzv. Spoločnosti Bloom a vymazať si svoje údaje o sebe, že vôbec existujete. Potom vás príbehom bude prevádzať hlavne taká postavička, ktorá vlastne je dosť ako zaujímavá, ten sa volá Wrench. Samozrejme, nie je to celý tým, ktorý je... Aký vlastne tým? No konkrétne je to tým, ktorý sa volá DedSec. Nie DeadSec, ale Sec, ale píše sa D-E-D-Sec. No a vlastne vy sa tam chcete dostať ako mladý hacker a ako prvá úloha je, že si musíte vymazať identitu. Tak tým pádom budete musieť ísť do spoločnosti Bloom a skôr v misiách teda vlastne zistíte, že vy sa snažíte zničiť tzv. CTOS 2.0, čo je vlastne, mohli by ste to poznať podľa minulého dielu Watch Dogs, kde ste hrali za mladého Aidena Pierce, keď tak ma opravte, prosím vás. No a konkrétne za ňoho ste hrali a tam bol CTOS ako ovládanie v Chicagu. No a
Tuto sa nachádzate v San Centricku, kde je San Francisco, potom vlastne akože upgradeovali to svoje CTOS na 0.2 a konkrétne sa snažia získať všetky informácie od ľudí a prípadne to predať na čiernom trhu. To neviem, akože to som to aj pozeral. A prípadne ako chcú to využiť proti ľuďom, že proste budú si získavať od nich tie tajné informácie a takéto ich osobné údaje. No a vy ako mladý hacker z tejto skupine sa snažíte im v tom zabrániť. Taktiež tuto nie sú ako XPčka alebo také. A tu sa snažíte získať followerov, ako ľudia začnú sledovať tak ďalej, aby ste zistili tú pravdu. S tým, že ten zakladateľko sa vlastne tak sa volá krstné meno neviem, ale viem, že to je Čech a viem, že má priezvisko Nemec. Sorry, narábam si to s mikrofónom, sorry. To je tak a snažíte sa akože potom tam ešte stretnete s hercom, teraz snažíte z takej cirkvi dostať, teraz sa volá Šiška, Jimmy Siska. No tak a takéto proste. Oproti prvému dielu je to určite zábavnejšie a musím povedať, že grafika správanie NPC-čiek podľa mňa je tiež veľmi dobré, takže podľa mňa také 4 body, pretože sú tam niekedy také tie seky a tak ďalej. Ako podľa mňa tie NPCčka sú lepšie spracované ako v GTA 5, pretože v GTA 5 sú tam všetci takí agresívni proste a takí humorní. Na to akože fajn, akože je trošku rozdiel, že keď nechcete byť na fotke nejakej, akože Los Santos, že si len tak dáte si fotku, no tak, no a potom ale on sa po vás rozbehne, tak stačí povedať akože hey, don't fooling me, ale neviem, proste, a potom sa po vás rozbehne, ale on hneď po vás no a zase v tom San Francisco sa zrejme akože spoločnú selfie nepokazia a nezačnú po vás útočiť. Čo akože, ale mohli by spraviť ako tak. Je to také viac priateľské, to mesto. Ešte Ubisoft teda akože povedal, že si dáva chyby na tie. Teraz sa stalo v minulom dieli, takže ľudia si tú hru vychvalujú a dosť sa začalo kupovať. To je tak a perfektne spracované. Ovládanie aut sa oveľa zlepšilo ako v minulom dieli, čo som počul. Akože ja som nehral Watch Dogs 2, ale akože tak sa snažím dedukovať, čo som videla aj u ostatných youtuberov, tak sa len to snažím tak nejako zhrnúť. Dobre. To je tak. Hlavne pekne spracovaná hra a zaslúži z tie 4 body, pretože tam niekedy sú tie seky, nejaké bugy a tak. Proste žiadna hra nie je dokonalá úplne, ale tak no. Maximálne tak nejaká pixelová hra, ktorá je stará, tak tá by pohode mala ísť celkom, aj keď tam sú už boli bugy, ale ako keby mali takú nejakú hru spraviť teraz, tak by to moc akože nerobilo problém. No a zase späť k tomu Watch Dogs. Tam je ešte Citera a ešte tam sú nejaké ako tí členovia DSEKu, aby sa to snažíte zastaviť. No a taktiež niekto akože ako ste už som hovoril, tak ste aj mohli počuť, že vlastne sa to odohráva v San Francisku. A tak musím povedať, že so všetkými prostredím pekne vyhrali. Tak podľa mňa si to pekne zaslúži. Jo, a už sa nám pomaly končí tá naša 15 minútovka, takže ešte také nejaké takže novinka, už by mal výsť ten Last Guardian 2, sa mi zdá, to je tak. Proste teraz iba tak na záver. Ja taktiež ešte asi bude rename tohto rádia, nie na Radio Tops, alebo je to asi Danny a Pecik Radio, keď tak som ja Pecik, takže zdravím všetkých, čaute. Tak tu budeme vysielať, každopádne môžete niekedy followovať náš kanál, tak vidíme sa u ďalšieho naživo vysielania. Že uvidíme. Dovidenia. Bum baram bam bam.